dnešnej ranej show u nás na Európe 2 sme toho riešili naozaj dosť. Venovali sme sa maturantom, venovali sme sa prezývkam, ktoré ste mali počas školských čias. Zistili sme, že Samo bol počas školských čias nie procházka, ale prechádzka. Ja som nebol Osvald, ale Ostrald. Ale čo taká Kiki? Kiki, ty si mala akú prezývku počas školských čias? Tak moje priezvisko je Babulíková a mňa stále iba volali Bambulík. Bambulík. A to nie je také zlé, nie? Nie, ale tak nie je to úplne také príjemné. A čo mám povedať ja alebo Samo podľa teba? Ja ti poviem, čo je zlé na jej mene. Áno. To, že sa volá Kika, sa s ňou spája vlastne, a to sme už riešili aj v ranej show, že teda ahoj, Kikuš, Poď so mnou na víkend, preč, Áno, naši... áno. Stará není doma? Tak. A druhá vec je... Kiki, do love me. Spíš, Kristínka, snáď len spíš. Alebo ešte počkaj, No Kiki, ešte do love vyťahnem me. jednu vec. No asi. Kristínka by mala dnes To je inak tá o 2 istá roky pesnička. dlhšie chlpy. Aha, pravda. Okay. A môžeme sledovať, že či aj v skladbe od Raya Deltona absolútne novinky, ktorá zaznie tesne pred 9, sa objaví niečo pre našu Kiki. To zase, Oli, aby som ti to dovysvetlil, nie je v každej skladbe. Je tam je tam pár, hej. Ale aký zlatonky nie? Hej, Ty ma milý. všade počuješ? Je tam Blood Running a Blood Running je súčasťou aj... Dobre, Jej tela? poďme radšej na dnešnú predpoveď. Túto reláciu a lepšie zabezpečenie na dôchodok pre pokoj celej rodiny vám prináša Unika. S investovaním je spojené riziko. Viac informácií na unika.sk. Počasie. Ideme na to, dámy a páni. To som bol jak ten taký chlapec, čo mal kolotoče doma. Neviem, či to poznáte. Áno. OK, áno. let's go. On spravoval svoje kolotoče doma a vždy štartoval. OK, let's go. Tak ideme na počasie. Slnečno, miestami až oblačno, naďalej veľmi teplo, denná teplota 11 až 19. OK, let's go. Túto reláciu a lepšie zabezpečenie na dôchodok pre pokoj celej rodiny vám prináša Unika. S investovaním je spojené riziko. Viac informácií na unika.sk. Víkend na Európe 2 sa začína už v piatok. Yeah, baby, yeah. Jeden host, 10 otázok pod kožu, pri ktorých sa zapotí každý frajer. Bekimovo horúce kreslo. Bekimovo horúce kreslo na Európe 2. Bekimovo horúce kreslo. Každý piatok o 13:00 iba na Európe 2. A daj si pozor, aby ti pri počúvaní nezabehlo. Yeah! O vhodnosti počúvania tejto show sa poraď so svojím lekárom alebo lekárnikom. Bekimovo horúce kreslo. Svet podcastov Power Media. Pozor, pozor! Dôležité hlásenie. Skutočný pád cien uvidíte teraz len v Kauflande. Áno, počujete správne. V Kauflande zlacňujeme viac ako 1000 výrobkov až do výšky 40%. Tak na čo ešte čakáte? Kaufland. BYD prináša technológiu Super Hybrid DMI. Počas týždňa tichá elektrická jazda, cez víkend cesty bez obmedzení s dojazdom až 1350 km. Super Hybrid za cenu spaľováku. Teraz v akcii All-in získate navyše zimné pneumatiky zdarma, kredit až 500 eur na nabíjanie a 3-ročný bezplatný servis. A to všetko so super výhodným financovaním. Viac info u najbližšieho partnera alebo na byd.com. Nie je to len auto, je to BYD. Všetko z letáka skladom. A k tomu zľava 25% na veľa nábytku a bytových doplnkov. XXX Lutz. Do kín prichádza nový film podľa knihy autorky bestselleru Končí sa to nami. Spomienky na neho. Jediná osudová chyba jej obráti život na ruby. Zoberie jej všetko, čo milovala. Dokáže ešte niekedy nájsť pravú lásku a získať si srdce svojej dcéry? Spomienky na neho. Iba v kinách od 12. marca. Môžete si myslieť, že rodinné autá sú iba pre rodiny. Alebo môžete povedať, že priatelia sú tiež rodina. Nová Dacia Jogger. 7-miestne rodinné vozidlo pre všetkých. Objavte nový Jogger s 10-palcovou multimediálnou obrazovkou, až 7 plnohodnotnými sedadlami a novým pohonom Hybrid 155. Nová Dacia Jogger teraz so zvýhodnením až 1100 eur.
Najlepšie švédske stoly sú tie slovenské. Od pondelka v Lidli medkvetový iba 3,49 za 950 gramov. Vinea rôzne druhy len euro 19 za 1,5 litra. A horálky retro iba euro 89 z Lidl Plus za 5 kusov v balení. Lidl sa oplatí. Ste pripútaní? Skontrolujte to pre istotu dvakrát. Double je vždy viac. Double Star, sponzor dopravného servisu a double porcie zábavy. Hrajte od 18 rokov. Dopravný servis Európy 2. Pozdravujem Z2 na slovenské cesty. Kolóny sú na vjazde do Bratislavy z D2 do Stupa. Vy si počkáte asi pol hodinu a postojíte si aj na starej ceste. 45-minútové kolóny sú v Bratislave na nábrží v smere do centra. Kolóny sú aj na vjazde do Ružomberka z Hubovej, kde si počkáte minimálne pol hodinu. Nehoda je v Bratislave na prístavnom moste v smere na Zlaté Piesky, taktiež v Bratislave na križovatke Stará Ivánska a Pestovateľská a v Nitre na konci Chrenovskej v smere na triedu Andreja Hlinku. Cestári pracujú za Pribylinou v smere do Liptovskej Kokavy, na moste úsek je neprejazný do 14:00. To je zatiaľ všetko, jazdíte veľa, ale opatrne. Najrýchlejší dopravný servis 0800 800 444. Na križovatke sa obzrite pre istotu dvakrát. Double je vždy viac. Double porciu zábavy a tento dopravný servis vám prináša Double Star SK. Len pre hráčov od 18 rokov. Oplatí sa naladiť sa. Práve hráme o parádnych 7 000 eur. I've seen the sun.